Takže čauko kakauko, ja som Luisa a toto video sa bude volať no, ukážem vám taký film, čo som natáčala. Takže idem vám ho ukázať. Nie je ten keks nejaký zlý? Som tu zašpinená. Som zašpinená. Takže, čau, kakauko, ja som Luisa a toto je moje prvé video ako natáčanie. No, ale to nie je všetko. Toto video, musím ísť ešte raz. Toto video sa volá Toto video sa volá hovorenie o youtuberov. Nie je ten keks nejaký zlý? Asi ma ten keks skopol. Moje brucho grčí. Čo by tak nakákanie? To určite nie ľudia. Kto si to myslí? Ten je gay. He'll fight, set for whale. He will dance as a fail. He will dance as a fail. He will dance as a fail. He will die. Toto bolo moje dnesné celé video. Dúfam, že sa vám tento príbeh páčil. Keď nie, dajte dislike. Keď áno, dajte komentár a plus like. Keby ste chceli takéto ešte jedno video, tak mi dajte veľa lajkov. Napíšte dole do komentárov, aké video by ste ešte chceli. Toto bolo jasné, že ukážkové. Nerobila som to, bolo to ukážkové. A keď to chcete vidieť, je to na mobile. Dobre? Takže ahoj! Lúči sa s vami Luisa. Takže keksíček. Hýbneme. Zasekol sa mi asi v hrdle. Viete o tom, že keď ste videli nejaký takýto príbeh, tak vám to určite išlo do pamätky. Keď nie, pamätka je celá voľná, jenže pamätka je celá na hovno. Moja pamätka niekedy na kredit. A keď je na kredit, tak je to na hovno. Niekedy sa minie a už nemáte kredit. Takže to je na hovno. Niektorým sa musí vypnúť mobil a to je na hovno. Proste asi celý mobil je na hovno. Keď sa pokazí, je na hovno. A toto bolo moje dnešné video. Ešte sa s vami neučím, už som sa s vami učila, asi som na hovno. Ako ten mobil, som na hovno. Som na hovno. Takže ešte nie je koniec videa, ale niekedy sa s vami učím, ale to niekedy vtipkujem. Nevtipkujem, zase som na hovno, zase koho chcem, zase som na hovno, stále som na hovno. A keď chcete vidieť, ako tam vonku zrazilo auto, a ináč je 19.4.2016, 19.4.2016, hovorila som to na hovno, ale to už je fuk. A chcete vidieť na kuháči, ako sa stalo búračka, možno tam ešte sú policajti, neviem. Tak to ukážem. Cinčoviska 7, šala večer, vo večer bývam, ja na holoho škola,
A budeme dom, ale mám ešte v byte. Takže vám ukážem, keď tam ešte bude, dobre? Vidíte to tam niekde? Počkajte. Vidíte hen ten blik? No neviem, ale mali by ste tam vidieť. Vidíte to na kováči? Hen to vidíte? Tuto. Tam. Niekde tam. Neviem. Ale toto by už malo byť koniec videa. Ale keď vás to baví, tak hovorím to na hovno. Keď vás to baví, tak dajte like. Keď vás to nebaví, tak povedzte mi dole do komentárov, že toto video bolo na hovno. Ale keď sa vám ten príbeh páčil, tak dajte mi komentáre, aký príbeh by ste ešte chceli. A lajky mi dávajte. A keď bude viac ako 10 000 lajkov, nájdem ďalší príbeh. Ale ktorý už bude fakt na hovno. Všetko, toto bol asi hovnový príbeh. Keby som vám ukázala moju fotografiu. Idem si pre album a ukážem vám, dobre? Toto bolo už určite na hovno. Vidíte to vôbec? Podľa mňa ani nie. Vidíte tento hajzlík? Vidíte? Sedím na hajzlíku. Ale na jednej fotke tuto mám hovno. Tuto. Držím to v ruke. No vidíte, tak som to držala v ruke. Dovidenia. Už sa toto video fakt malo by končiť. Tak dovidenia.